Žijeme v krajine, kde si ľudia zvykli, že politici sú nedotknuteľní a za svoje prešľapy nenesú zodpovednosť. A to nie je dobré. V KDH to chceme robiť inak. Ja som urobil prešľap a zaplatím za to. Rozhodol som sa, že sa vzdám mandátu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Mnohí politici by možno tento krok neurobili, ale my chceme priniesť inú politickú kultúru. Osobne z verejného života neodchádzam a neostanem ticho, keď vláda alebo politici budú konať vo svoj vlastný prospech a proti prospechu ľudí. Chcem ďalej prinášať riešenia v oblasti školstva, vzdelávania, budúcnosti našich detí a lepšieho života na Slovensku. Chcem sa veľmi pekne poďakovať vám všetkým, ktorí ste pri mne stáli aj v tomto náročnom čase a podporili, povzbudili ma aj napriek môjmu prešľapu. A chcem poďakovať aj vám všetkým, ktorí ešte stále veríte, že politika sa dá robiť slušne.